Nie, lebo ja neviem, aká bude zima a títo zákazky však vidíš, ako to je, no. Však jasné, veď treba. No, Vždycky tá viedeň ťa zachraňovala. no a vidím, že vieš, ty máš vlastne septembrový, bude posledný pandemický, teraz o mesiac a v podstate v október by ti nastúpila potom moja výplata, vieš, ja by som ti z výplaty posielal, koľko treba. Vieš, nemusí to byť 750, môže to byť viac, ale to už koľko budeš potrebovať ty, lebo určite tak skoro do roboty nepôjdeš. No veru. Som rada, že si to takto vyriešil. No ja som rozmýšľal nad tým, že tak ma to, ale určite ono sa to, dá sa povedať, tak samo sa to vyriešil, lebo ja som nič nespravil v podstate, len som im povedal, že áno, pred pár mesiacmi, pred 2 asi a nakoniec už tam jeden chalabo odišiel z toho bytu, tak sa uvoľnilo miesto na spanie a do konca tohto týždňa mám poslať papiere, vyučnili za tieto veci, občiansky je toto. No paráda. No a vlastne od prvého nastupujem. Tak už neberiem ani zákazky nejaké, už to ukončujem, to čo mám, vieš. No a už jednoducho nastúpim do normálnej roboty. Dobre. Dobre? Dobre. Len s deťmi budem bývať akurát cez víkend, no. Lebo... To vôbec nevadí, veď ja ti vidím v tomto v ústrety. No, nemôžem štvrtek alebo tak, lebo nedá sa mi to vôbec. Ale jasné, veď dobre. No, ja ešte v podstate nahlásim teraz, lebo 9.9. Áno, mám ísť, teraz neviem, či probaš. Takže ja vlastne prenasledujem akože víriu, že prídem za deň. Ale Lívia mi hovorí, že nebude mi brániť styku, hovorí na súde, takže... A píšeme, že chcete ísť tam bývať? Navrhoval som Lívii, kľudne 3 mesiace to hovorí. Lívika, nezvládne platiť výživné. No. Povedal som to aj probačnej, buď si vyber. Chodím tam, budem spávať na svojom kauči, budeš mať plné peniaze. Jednoducho už nezarobí 2000 eur, jak som zarobil. Matematika, nepustí. Áno, takže vy keď nevládne platiť výživné, ste navrhli to, aby po rozvode ste mohli bývať s ňou. Pozor, sudca Pavlovič povedal prokurátorom, sudca Pavlovič môže ísť kľudne domov. To, že si ona je povinná mi nahradiť ubytovanie. Nespravila to. Je nejaký postup, zákon. Ako vy sa počúvate, čo hovoríte? Ja som normálne, ja som normálne funguje, že nechodí na člnom. To není, že ona je. Oni to popíšete zadržiavať, či vás môžete. Normálne Liviu, prečo by som nemal prenasledovať, keď po rozvode u nás svojich chodí šonkovať? To je po rozvode všetko. Zase je rodina, niečo ona. Mám vypočutého, však tak, jak som tvrdil, to mám na žiadnu skutku, na to žiadnu trestnú činnosť, ani to marenie, ani to nasledovania. No, celé rozpočíva v tom, že oni sú rozvedení, ona býva v mestskom nájomnom byte, on si dal somár proste, keď ich rozvedol súd, dal výživné 250 eur na každé decko, majú 3 decka, čiže 750 eur má platiť výživné. On býva na nájomnom byte 26 eur. Keďže nemá zákazky, je súdručová nariad, tak nemá vlastne ako platiť ani výživné a navrhol jej, že by ste to výživné mohol platiť tak, a keď si celú finančnú situáciu tým spôsobom, že by z toho nájomného bytu išiel iba danou a preto sa chce trestať stále danou do bytu. No. Aby si ňou býval, lenže ona nechce, aby s nimi býval a to je celý krok toho. No si povedal, že jak hovorím, a mám prísť normálne, keď sa rozvediete a keď ste danou bývať, keď to nám nechce, no ale že to musí vyriešiť, oni len na to, aby vyriešili ich finančnú situáciu, lebo on platí aj jej, aj deťom a nechce, aby ona a deti študovali. Preto chce bývať na nich. Takže ja by som akože prepustil a neviem, ja to začať musím, lebo keď som začal už, pretože
zaisťovacího úkonu. Dobre, tak začať tam formálne začnem na základe zaisťovacieho úkonu, ale ja ho teraz prepustím, podľa na to je blbosť a nech si to tu oni riešia na súde. Lebo však nie, na zajtra. To prešetriť, naštudovať si to. Dobre, dobre, dobre. Dobre. Aj mám niečo niekam poslať na súdu, či komu. Ešte budem si to prečítať. OK, tak, ďakujem. Máte sa, dovidenia, dobrú noc.